Moje meno je Magdalena Dobišová a pracujem v spoločnosti Skanska. Vy, ktorí poznáte tento projekt, viem, že mnohí sú tu z vás takí, viete, že o projekte Vila Domy záhradky Devín, tento projekt, v podstate o ňom sa hovorí od roku 2005. V roku 2005 získala naša spoločnosť územné rozhodnutie a potom následne aj ďalšie povolenia. V súvislosti s tým, ako tu bola pripravená výstavba, ako bol ten projekt naprojektovaný, nebol v súlade v podstate s predstavami občanov Devína, miestnej časti Devín. A od roku 2005 v podstate komunikujeme spoločne s miestnou časťou Devín a konkrétne teda s pani starostkou a s ľuďmi z Devína, ako tento projekt posunúť ďalej, kam sa posunúť a akým spôsobom ho realizovať. Naša spoločnosť v súvislosti s týmto projektom urobila viaceré zmeny, či to boli dizajnové zmeny, či to bolo zníženie podlažnosti o jedno teda poschodie, či to bola určitá infraštruktúra, ale tieto zmeny vždy boli robené v súlade s tým stavebným a územným rozhodnutím. Názor miestnej časti Devína, občanov Devína bol trošičku iný, ako bol náš názor a nedošli sme, počas týchto dvoch sme nedošli k určitej zhode, aby sme boli spokojní a keď má byť dobrý partnerský vzťah, tak musí byť spokojná aj jedna, aj druhá strana. A ako povedal náš generálny riaditeľ pán Čoch, čo je generálnym riaditeľom Skanska AS, čo je materská spoločnosť aj Skanskej na Slovensku, spoločnosť Skanska naozaj nechce byť v Devíne tým neželaným developerom, ale naozaj chceme byť dobrými susedmi, ktorí tu postavia dobrý projekt, aby s tým projektom boli spokojní Devínčania, ktorí tu žijú, aby sa v tom projekte dobre žilo aj ľuďom, ktorí potom následne sa do tých bytov nasťahujú. Veľký zlom, a to mi pani starostka potvrdí, nastal tento rok 19.4., mám presne poznačené, kedy sme sa stretli na takom neformálnom stretnutí, kde bola pani starostka, potom sa k nám pridala aj pani Mráziková, pán Murín a bol tam náš generálny riaditeľ pán Dan Ťok. A kedy sme pani starostke oznámili, že nevyužijeme stavebné povolenie, ktoré máme a nebudeme ten projekt realizovať tak, ako bol naprojektovaný. Ako sa ten projekt vyvíja, ako sa tá situácia vyvíja, ako sme postúpili. Kvôli tomu sme vás zvolali, aby sme vám povedali, čo plánujeme, aká je naša spolupráca a aké sú naše predstavy. Čiže ja by som teraz predstavila kolegov a hostí domácich, ktorí sedia za týmto predsedníckym stolom. A začala by som naozaj od domácich. Pani starostku mám predstavovať, nemusím, tu všetci veľmi dobre poznáte, pani starostka Lubica Kolková. Vedľa nej sedí pani Šarlota Mráziková, ktorá je poslankyňou miestnej časti Bratislava Devína, je predsedkyňou Komisie územného plánovania, výstavby, pamiatok a životného prostredia miestnej časti. Dobrý deň. A vedľa nej sedí pán Pavol Murín, ktorý je takisto poslancom miestneho zastupiteľstva a je predsedom Komisie kultúry, školstva a vzdelávania miestnej časti Bratislava Devína. Za našu spoločnosť by som vám veľmi rada s veľkým potešením predstavila výkonného riaditeľa Skanska Reality, pána Bjorna Madsona. Skanska Reality je súčasťou, je veľkou divíziou Skanska AS, čo je materskou spoločnosťou Skanskej na Slovensku. Čiže pod pána Bjorna Madsona spadajú všetky aktivity, ktoré sa dejú v realitách v Čechách a ktoré sa dejú v realitách na Slovensku. Čiže je to človek najpovolanejší, ktorý v podstate vie k tomuto povedať. Vedľa Bjorna Madsona sedí naša pani tlmočníčka, to je Milica Hrebičková, a vedľa pani Milice sedí Juraj Murín, ktorý je developerom, ktorý pracuje pre Skanska Reality za Slovensko. Čiže toto sú ľudia, ktorí pracujú na tomto projekte, ktorí sa tomu projektu venujú a ktorí by vám radi povedali, ako s týmto projektom mienime a chceme spoločne pokračovať. Čiže teraz si dovolím odovzdať slovo pani starostke a potom postupne aj nášmu výkonnému riaditeľovi Bjornovi Madsonovi. Nech sa páči. Ďakujem, dobrý deň dámy a páni, vítajte v Devíne. Moja radosť z toho, že ste tu a že som vás mohla pozvať, je o to väčšia, že som vás pozvala na to, aby sme vám teda povedali to, čo už pani Dobišová uviedla. A síce, že po takom
pomaly už viac ako 5-ročnom spore, ktorý sme s firmou viedli, sme sa dohodli a dnes môžem s plnou vážnosťou povedať, že som veľmi rada, že firma Skanska sa ukázala byť partnerom, ktorý stojí za svojimi deklaráciami voči verejnosti, ktorý skutočne sa snaží nerobiť problémy obyvateľom v oblastiach, do ktorých príde, a za to, že sú ochotní napriek iste vysokým finančným stratám riešiť toto územie, ktoré je skutočne pre Slovákov, nie len pre nás Devinčanov, ale pre celé Slovensko veľmi vzácnym územím, riešiť tak, aby ich projekt zapadol do tohto prostredia, aby nenarušil náš vidiecký charakter Devína, ktorý sa nám zatiaľ darí vychovávať, a verím, že bude prínosom pre rozvoj Devína ako takého. Chcem z tohto miesta za tento prístup nového vedenia firmy Skanska veľmi poďakovať a odovzdám slovo kolegovi z firmy. So thank you for that. Let me confirm that it's also a pleasure for us to be here. Ďakujem veľmi pekne. Chcel potvrdiť, že je to pre nás veľkým potešením, že tu dnes môžeme s vami byť. I've been here first time with meeting with Mr. Kolkova 2 years ago, when I was only half a year in my position in Czech Republic. S pani Kolkovou som sa prvýkrát stretol asi pred 2 rokmi tu v Devíne a bol som vlastne vtedy iba pol roka vo svojej funkcii v Prahe. My take has always been that the key for successful development is really to make a fit between the place, the product and the inhabitants. Mojím heslom je, a takou kľúčovou otázkou je, že dobrý developerský projekt musí byť len taký, kde sa snúbi miesto, produkt a obyvateľia. And what I have learned during these 2 years is that there was not a consent between the product, which is actually we have the legal right to build, and that's why I now believe that together we should, in our new efforts of communication, find a better solution for the place. Počas tých 2 rokov, čo som bol zapojený do tohto projektu, som sa naučil a zistil som, že vlastne tá súhra tých 3 faktorov miesta, produktu a obyvateľov, tak škrípalo to práve s tým produktom. Ten produkt nevyhovoval, napriek tomu, že sme vlastne po právnej stránke mali všetko k tomu, aby sme mohli začať stavať. Takže som o to radšej, že teda táto nová komunikácia nastala. And sustainable development is also for me defined as something which respects the nature, the social surrounding, but also is economical. So we need to remember, still we are an investor and we need to finally find a solution which we believe can be reasonable in terms of return of investment. Čo sa týka udržateľného rozvoja alebo developerstva, zistil som, že jednoducho musíme rešpektovať prírodu, na druhej strane aj tú societu, to spoločenské prostredie, v ktorom stávame, ale sme developeri, sme obchodná firma, čiže musí to byť aj po ekonomickej stránke zaujímavé. So I'm looking forward for future communication, cooperation here, and the key for success is really communication, and I believe we established a new platform today. Takže teším sa na spoluprácu a teda na tú novú komunikáciu, pretože tá bude zdrojom nášho budúceho úspechu a ešte raz veľmi sa teším, že dnes sme sa takto stretli. Ďakujem za slova aj pani starostky, aj Bjorna Madsona. Ak môžem poprosiť, ja by som poprosila pani Šarlotu Mrazikovej, aby nám povedala pár slov, aký teraz plánujeme postup. A prípadne potom Juraja Morina, ktorý je za projekt na Slovensku zodpovedný, ak by tam bolo treba nejaké doplnenie. Vy vo vašich tlačových správach, ktoré budú aj distribuované, ktoré sú tu k dispozícii, tam určité termíny a postupné kroky máte, ale môžeme v podstate si k tomu povedať bližšie a následne potom sa môžete priamo pýtať to, čo by vás zaujímalo. No, čo sa týka spoločného dohodnutia, bol vypracovaný materiál spoločnosťou
spoločnosťou Skanska, ktorý sme odobrili, kde bolo navrhnutý odsúhlasené kroky kde boli odsúhlasené ďalšie kroky. Dohodli sme sa na tom, že bude etablovaná pracovná skupina, ktorá bude pozostávať z 3 členov za mestskú časť Devín a z 3 členov, ktorí budú za spoločnosť Skanska. Prípadne neskôr bude rozšírená pracovná skupina po dohode na základných kritériách, ktoré teda chceme dohodnúť základné kritériá a neskôr teda by sa táto pracovná skupina mohla rozšíriť o ďalších členov. Ďalší krok by malo byť schválenie zadania pre vypracovanie urbanisticko-architektonickej štúdie, ktoré by malo byť v termíne 30.9.2011. Ďalej výber zhotoviteľa urbanisticko-architektonickej štúdie, ktoré by malo byť 31.10.2011. A záver by malo byť vyhodnotenie a spracovanie štúdie v termínu 31.12.2011. Predpokladaný začiatok stavebných prác by bol tak v roku 2013. Ak by som mohla, pani Mraziková, doplniť, aby ste to mali v podstate jasné. Celý ten projekt, ktorý bol naprojektovaný, ktorý bol menený, boli tam rôzne alternatívy, v podstate ten sa zmietol zo stola, ide sa dizajnovať úplne nový projekt. Okay? Čiže to je a my v podstate si musíme v prvom rade v tej spoločnej pracovnej skupine ujasniť zadanie, ako by ten projekt mal vyzerať a následne potom zadáme úlohu určitým v podstate architektom, vyberieme si architektov, ktorí tie naše požiadavky a to naše zadanie vlastne rozkreslí a spraví do určitej vizualizácie do architektonického projektu, spracuje celý ten projekt. Samozrejme, takisto budú komunikovať s tou pracovnou skupinou, ktorá bude spoločná, budeme to vzájomne pripomienkovať. Proste chceme, aby to išlo v súlade, aby to išlo ruka v ruke v spoločných pripomienkach, aby naozaj ten výsledný efekt bol taký, aký si spoločne predstavujeme a naozaj, aby sme sa my mohli chváliť tým, že sme postavili projekt, ktorý je krásny, možno energeticky úsporný, ktorý je v súlade so všetkým tým, čo sme povedali. A takisto, aby sme mohli v pohode prísť do Devína, sa prejsť, aby sme vedeli, že áno, naozaj nie sme tu tým developerom neželaným, ale dobrým susedom. Čiže toľko k tým krokom, ktoré sú tam uvedené v tej tlačovej správe. Juraj, ak by si ty chcel doplniť niečo? Nie, ja myslím, že to bolo naozaj osobne za naozaj kľúčové považujem to, aby sme dospeli k zadaniu, ktoré bude tvoriť platformu pre ďalšie hľadanie toho optimálneho riešenia pre našu lokalitu. Čiže ako za kľúčové považujeme to, aby sme prijali odostatné stopové zadanie. To z našej strany a ja si myslím, že treba dať priestor hlavne vám, aby ste sa vyspýtali to, čo nás konkrétne zaujíma. Ja by som vás ale poprosila, aby ste sa v podstate vždy predstavili, z ktorého média ste, aby sme vedeli a nech sa páči vaše otázky pre naše hosty, ak máte niekto. Jasne. Aké sú konkrétne straty ekonomické, konkrétnu sumu? As they are not realized yet, it's not appropriate to communicate any figure. Myslím, že zatiaľ nie je vhodný čas, aby sme sa vyjadrovali k takejto veci, vzhľadom k tomu, že vlastne ten nový projekt ešte nestojí, čiže nevieme to porovnať, nedá sa to zatiaľ vykalkulovať. O tejto veci my budeme môcť hovoriť vtedy, keď bude nová urbanistická štúdia hotová, keď bude schválená a my budeme vidieť vlastne, že kde sa nám to posunulo do tej ekonomickej roviny. Tlačová agentúra Slovenskej republiky. Otázka je, čo s tými vašimi klientami, ktorí vložili peniaze do toho projektu Vila Domy, či ich automaticky presuniť do toho nového projektu, alebo či sa ich vyplatí. Juraj, to si myslím, že by mohla byť otázka pre vás. V
Faktom je, že z prvej vlny predaja, ktorá prebiehala až v roku 2005, ostalo Skanské, boli to desiatky klientov, postupne za tie roky, čo bola snaha o nájdenie toho optimálneho kompromisného riešenia, ich viera v ten projekt postupne odchádzala, čiže ku koncu minulého roka ich bolo v jednej desiatke. S týmito klientami sa chceme dohodnúť a vzhľadom na skutočnosť, že projekt Vila Domy Devín nebudeme v jeho pôvodnej podobe realizovať, čiže by sme neboli schopní naplniť ten predmet zmluvy, ktorý v podstate sme v tom vzťahu dohodli. Čiže tých zopár klientov, ktorých ostalo, bude snaha o dohodu a prípadne ich presunúť do budúceho projektu. Projekt Vila Domy Devín tak, ako bol definovaný, ako sme ho vnímali, jednoducho to, čo tu na začiatku odznelo, zrealizované nebude. Naozaj pravdou je, že ešte máme pár klientov, ktorí tomu projektu od začiatku veria. Sú to klienti skutočne od roku 2005-2006 a s tými klientami ako priebežne my s nimi komunikujeme, takže to nie je v takom štádiu, že teraz by nevedeli a teraz sa z médií dozvedia, že niečo také sa bude diať a tak ďalej. Že my sme s nimi v aktívnej komunikácii, oni vedia. Im sa proste táto lokalita páči, oni chcú, takže ja si myslím, že v tej komunikácii my budeme pokračovať a vynie sa to do vzájomného uspokojivého vzťahu. Ešte ďalšia otázka, aká je povolená podľažnosť v tomto území podľa územného plánu? Podľa územného plánu je v tomto území povolená malopodlažná bytová zástavba, individuálne rodinné domy. A podľa rozmeru pozemkov je maximálna podlažnosť jedno prízemie plus podkrovie. Prízemie plus podkrovie, čiže dve podlažnosti. Prízemné plus podkrovie alebo jedno prízemie plus ustúpené. Čiže maximálne dve poschodia. As I said, my take is that if we should start a new concept here, we need to look at the place and really also see what could be appropriate on the place. So I think it's too early to say what will be the final solution also in terms of floors. But it's true, it will not be as a dense development which is today under valid planning. Ten koncept je teda taký, že treba si skutočne zobrať to miesto, tú lokalitu, kde sa bude stavať, a tak potom prísť k tomu konečnému záveru alebo rozhodnutiu, tomu riešeniu. Čiže ja myslím, že aj ten počet tých poschodí ešte není úplne definitívny, až keď teda bude ten projekt hotový. Schválený. Dobre, nech sa páči. Môžem Áno. vnímať trošku slovenský obraz. Ja by som chcel dve otázky. Prvá je, že začal sa ten projekt realizovať v roku 2005. Teraz je rok 2011 a ja ako laik sa teda pýtam, že podľa mňa spoločnosť Skanska je svetoznámy developer, že prečo ste vlastne, kde nastal ten zlom v tej diskusii, prečo ste sa vlastne rozhodli zavodiť projekt, do ktorého ste určite investovali značné prostriedky a zrazu sa tu prichádzate s niečím, že to staré stierate zo stola, prichádza niečo úplne nové, z začiatku, ešte aj neviete, ako bude vyzerať. Čo bol ten zlom, hlavná otázka? Vlastne musíte všetko. Ďakujem. Bjorn, to je pre teba otázka. So first of all, we are not forgetting about the project because the key for the project is the fantastic location. Samozrejme, my na ten pôvodný projekt nezabúdame, aj keď teda nebudeme ho realizovať, pretože to absolútne maximum, ten highlight toho celého projektu je vlastne tá lokalita, čiže na to nezabúdame. And it's true that under the previous management this project was acquired with the condition to get this planning permit for what is now legally approved to build. A predchádzajúce vedenie teda postupovalo tak, až sa teda prepracovali k štádiu, že teda právne to bolo v poriadku, čiže povolenia boli vydané, čiže projekt po právnej stránke bol schválený. And I would say naturally, from when I was coming in 2 years ago, my take was to see what we have and really learn more about this project because this is our investment. What I have learned is that it's not feasible. Ja keď som nastúpil pred 2 rokmi do mojej funkcie, tak som sa chcel samozrejme s týmto projektom zoznámiť, o čom to celé je. A prišiel som teda k tomu, že ten projekt nie je realizovateľný. So even though we have the legal right to do it,
we have decided after discussion not only in Prague with Mr. Chok but also in Stockholm with the senior team there that it's not the right for a company which would like to take responsibility to move ahead with this project. A teda vlastne po rôznych diskusiách, jednak s našimi šéfmi v Prahe, ale aj v Štokholme, sme sa dopracovali k rozhodnutiu nerealizovať ten projekt, pretože my musíme, ako práve spomínali taká svetová firma, prebrať tú zodpovednosť za celý projekt. Čiže môžeme to tak tomu porozumieť. So can I understand you? Celé to bolo, tá zmena toho smerovania bola spôsobená personálnou výmenou That našej spoločnosti. this change in the direction of your thinking or your approach was caused by change in the management of your company? I think that could be a fair interpretation. Myslím, že to môžeme férovo takto interpretovať. Iný prístup zvolili. Nech sa páči. Jaro Grafka Markíza. Dneska v podstate od začiatku mala nejaké výhrady proti výstavbe tých výhľadomov. Teraz budete súčasťou tej komisie a čo sú tie hlavné požiadavky, ktoré chcete, aby boli zapracované v celom. Poviem ja, tie výhrady vlastne začali v tom okamihu, ako sa Devinčania dozvedeli o pôvodnom zámere. Možno, aby to tu odznelo, pôvodne bolo naplánovaných 23 štvorpodlažných tzv. Výhľadomov. Pre mňa to vždy bolo sídlisko. Už vtedajšie zastupiteľstvo sa začalo brániť voči takémuto zámeru, nakoľko všetci sme si mysleli, že malopodlažná výstavba znamená rodinné domy. Vysvetlo, že zákon to vidí inak, umožňoval aj takéto bytové obrovské, ja som to volala paneláky, a vlastne tam niekde ľudia jednoznačne povedali, že nie sídlisko, nie takéto veľké bytovky, ak niečo, nemalo by to prekračovať 2, možno 2+1 nejaké ustúpené to podlažie, proste, že takéto veľké bytové domy do Devína vhodné nie sú. Na tomto trváme aj naďalej a hovorím, som rada, že sme sa dohodli a že firma Skanska pochopila, že skutočne také nejaké obrovské objekty do Devína nepatria. Našou snahou je uchovať ten vidiecký charakter, ktorý zatiaľ Devín má, a tie limity bude nastavovať práve tá komisia, ale také jednoduché, zásadné, by som povedala, tá podlažnosť. V časti nebudú bytové domy, mali by to byť rodinné domy, alebo tá zmiešaná zástavba. Možno odbornejšie poprosím Čaboto, je architekt. Čiže to bola taká prvá naša podmienka, druhá podmienka sa týkala počtu obyvateľov. Pri povolení 23 bytových domov v Devíne narastol počet obyvateľov o 1100, čo bolo milúnosné. Takže tá naša podmienka bola zredukovať počty obyvateľov. Máme nejakú predstavu, rada by som ju zverejnila, je to naozaj na dohode s firmou Skanska, teda dúfam, že idú z ústretí, ale môžem povedať, že to je podstatne menej obyvateľov a taká zásadná záležitosť je chrániť chránené územie, to znamená rešpektovať chránené územie NKP, Devín, Slovanské Hradisko a chránenú krajinú oblasť Devinskú lesostiep. Samozrejme, teda dúfame, že tam bude aj občianská vybavenosť, ktorá v Devíne v súčasnosti chýba. Ja by som možno ešte doplnila, aby som mohla v podstate v našom majetku našich pozemkov, tá lesostiep je v percentuálnej časti asi v 4%, ak si teda dobre pamätám tie pozemky, čo sme máme v katastrálnom území. Tak tiež sa diskutuje o tom, ako naložiť v podstate s tou lesostiepou, ako rozhodnutie je, že určite sa v tej lesostiepi stavať nebude a už je na tej komisii, ako vlastne spraviť tú architektonickú štúdiu, že či tam bude nejaký náučný chodník alebo niečo také. Ako všetko je vo vývoji, všetko je to vecou diskusie, takže uvidíme a myslím si, že môžem zodpovedne povedať, že keď bude tá architektonická štúdia hotová, že budeme veľmi radi, keď ju budeme môcť predstaviť všetkým. To si myslím, že si tu môžeme dať vzájomný záväzok a že si potom povieme, keď budeme to mať vzájomne odkonzultované, odsúhlasené a bude to definitívna verzia tej architektonickej štúdie, tak by sme boli veľmi radi, keby ste sa na to prišli pozrieť, aby sme vám to mohli potom predstaviť spoločne. Ja sa chcem teda
opýtať, či môžeme zo strany spoločnosti Skanska očakávať, že v podstate tam nebudú tie niekoľko podlažné domy, ale že sa naozaj vyhovie požiadavkám mestskej časti Devín, že pôjde naozaj o ten detský charakter a že sa zniží počet obyvateľov. What we have confirmed is that we will not continue with the present project. Doteraz sme teda potvrdili to, že s tým súčasným projektom nepôjdeme ďalej. And I think what is important is now the process which will start with representatives from both parties, where we hear clearly the take from the municipality side, and we have as well our ideas, which is much less dense development, which you see under permit today, but it's too early to say exactly how it will look. Sme vlastne na začiatku nového štádia tohto nášho komunikačného procesu. Vypočuli sme si, vieme, aké sú podmienky mestskej časti Devín a na druhej strane my máme tiež určité predstavy, ale sme proste v štádiu, kedy je naozaj ešte veľmi skoro hovoriť nejako konkrétne. Ale určite to nebude tak zahustená výstavba, akú predpokladal ten pôvodný projekt. A tam treba vychádzať určite z toho, že tá urbanisticko-architektonická štúdia musí byť vzájomne odsúhlasená. To je vec, cez ktorú, to je základná dohoda. V podstate takýmto spôsobom my budeme ďalej s tým pracovať z našej strany. I mean, what we are talking about here is a future living area which should be well incorporated with the place. What we are talking about here is homes for future people who should be a part of the Devín, and that's what we need to achieve. People who should be happy, should love their home and feel that they have a good investment here and be well incorporated in the society. Stále hovoríme o tom, aby jednak po stavebnej stránke tá výstavba bola dobre zakomponovaná do Devína, ale aj tí ľudia, ktorí sem prídu bývať, predsa my chceme od nich, aby sa im tu žilo šťastne, aby sa cítili, že sú tu vítaní, že sa tu dobre začlenili do toho obyvateľstva, aj že to bola pre nich dobrá investícia. And a good contributor for the needed tax in the municipality. A teda, že tu budú bývať a budú teda prispievať do mestskej časti aj ako platcovia daní. Ja by som možno len dodala, že Devínčania Devín milujú a verím, že ho rovnako budú mať radi aj noví Devínčania, ktorí budú bývať v veľmi krásnom prostredí a v dobrých podmienkach, že budú mať k dispozícii služby tak, ako sa patrí na teda príjmesú časť v 21. storočí. Ešte tu bola otázka z televízie Markéza, prosím. Chcem sa spýtať ešte jednu vec. V roku 2008 chcela spoločnosť Skanska podať žalobu na pani Kolkovú. Priznám sa, že si nepamätám, ako to dopadlo. Nepodávala sa tá žaloba. Koľko obyvateľov, ktorí by prišli, ešte by ste považovali za dobrý nový deň? Koľko by muselo byť asi menej? Myslím, že ste trošku nešťastne položili otázku, lebo to nejde o číslach a každý dobrý človek je dobrým človekom bez ohľadu na to, či prekročil nejaký limit alebo nie. My sa tešíme na každého, kto sem príde a váži si to, kde býva a teda nejakým spôsobom prispieva k tomu úžasnému životu Devína. Ale pokiaľ sa pýtate na únosné čísla, ktoré ešte teda Devín ponechajú byť Devínom a teda zachovajú ten náš opakovane deklarovaný vidiecký charakter, v súčasnosti obstarávame územný plán zóny a tam je, myslím, že variantne nastavený okolo 2,5 tisíca obyvateľov celkovo ako tá ideálna varianta. Momentálne máme 1100. Ja by som doplnila, že podľa územného plánu hlavného mesta je pre Devín momentálne stanovený maximálny počet obyvateľov 2500. V súčasnosti je 1100 a máme tu ešte ďalšie rozvojové územia. To znamená, že sa to musí na tie rozvojové územia rozdeliť a z toho sme dospeli aj k nejakej cifre, ktorá by spadala vlastne na územie záhradky. Tam je to limitované prístupom dopravným, hej, nejaké veľké cesty sa sem budovať nedajú, na jednej strane máte prírodu, na druhej strane Dunaj, okolí Devína samé chránené územia, čiže to sú všetko, poviem, také hranice, také limity, ktoré
mali byť prekročené. A týmto sme limitovaní aj my v akomsi tom rozvoji ďalšom Devine. Ešte máme nejakú otázku, čo by vás zaujímalo? Ja si myslím, a z našej strany sme všetko povedali, čo sme chceli povedať. Pani Stavčiča. Myslím si, že všetko bolo povedané. to hlavne bolo povedané.